Dobrý deň, dámy a páni, vítam vás na dnešnej panelovej diskusii, ktorej témou je partnership, spolupráca univerzity a praxe. A preto sa stretávame na tejto panelovej diskusii, pretože naša fakulta ekonomiky a manažmentu považuje za kľúčové spolupracovať s firmami a prepájať vlastne tú prax s teóriou, ktorú tu vzdelávame našich študentov. Je mi veľkou cťou, že prijali pozvanie do dnešnej panelovej diskusie našich vzácnych hostia, našich vzácnych partnerí, s ktorými naša fakulta už dlhodobo spolupracuje. Konkrétne je to pani Renáta Bozárová zo spoločnosti Tesco, vítajte. Ďalej pani Simona Karlová zo spoločnosti IBM, vítajte. Ďalej pán Martin Števár zo spoločnosti Nestlé Slovensko. No a posledný, ale iba v tomto zozname, je pán Peter Mitac zo spoločnosti Amazon. Vítajte medzi nami všetci. Som veľmi rád, že ste prijali naše pozvanie a teda poďme sa baviť o partnerstve. Čo vy vnímate pod slovom partnerstvo alebo partnership? Ako by mal taký správny partnership vyzerať? Nech sa páči, Peter. Tak, dobrý deň, prajem. Ďakujem za pozvanie do tejto panelovej diskusie. Partnerstvo, no, tak ako sa spoločnosť Amazon snaží dbať na to, aby naši zamestnanci mali možnosť mať aj nejaký ten súkromný osobný život, nejaký ten správny work-life balance, tak z môjho pohľadu to partnerstvo je to isté ako partnerstvo v súkromnom živote. To znamená nejaká dôvera, nejaká transparentnosť a potom to všetko funguje. Takže každé jedno partnerstvo, a to znamená v zmysle management s zamestnancov, management s managementu, každý, kto spolupracuje, musí si dôverovať, byť otvorený. A samozrejme v neposlednom rade aj ten benefit. Každý od všetkého niečo čakáme. To znamená, ak ja niekomu niečo ponúknem, to nehovorím len o pracovnej pozícii, ale o nejakých benefitoch, ktoré naši zamestnanci v rámci Amazonu majú, takisto očakávame niečo naspäť. A to dostávame naspäť formou tej možno tej dôvery, tej ochoty pracovať a niečo niekedy urobiť aj navyše, nie len to, čo je na papieri v rámci pracovnej zmluvy, a toto považujem za partnerstvo. Ďakujem veľmi pekne. Ako sa na partnerstvo pozerajú spoločnosti Nestlé? Možno by som sa neopakoval. Myslím si, že alebo zobral by som to z iného konca. My ako ľudia sme stvorení ako nejaké sociálne stvorenia, ktoré potrebujú na to, aby dokázali z dlhodobého hľadiska fungovať niekoho pre ten život. A jeden z tých základných princípov našej firmy je nejaký tímový duch, vzájomná pomoc a v podstate vďaka tomu, že dokážeme spolupracovať v rámci firmy, dokážeme byť ako firma úspešná. A myslím si, že firma, ktorá chce na trhu byť úspešná a dlhodobo dosahovať dobré výsledky, tak veľmi rýchlo pochopí, že potrebuje sa rozvíjať aj smerom von, nie sa držať len na svojej nejakej kocke. A práve preto aj my sme už nejakých x rokov dozadu oveľa viac si začali zameriavať na to, ako si začať budovať partnerstvo smerom aj von z pohľadu hľadania správnych ľudí našej firmy. A to je práve tá cesta, ktorú hľadáme aj v spolupráci s vašou univerzitou a myslím si, že už niekoľko rokov tá spolupráca naozaj veľmi dobre funguje. A je to niečo, čo nám pomáha ako firme sa rozvíjať ďalej a hľadať si tých ľudí, ktorých do tej firmy potrebujú. Ďakujem veľmi pekne, vážime si túto spoluprácu a vynikajúcu spoluprácu máme aj so spoločnosťou IBM už tiež dlho rokov. Ako IBM vníma slovo partnership, aké sú možno tie práve hodnoty IBM smerom k vytváraniu partnerstiev? Ďakujem veľmi pekne za otázku. No tak ja by som to povedala tak, že pre nás partnerstvo alebo partnership nie je len o spolupráci. Pre nás je to osobný vzťah alebo osobný záväzok. Vysvetlím. Máme veľmi veľa zamestnancov, ktorí sú absolventi vysokých škôl. Ja osobne pracujem v IBM už od druhačky na vysokej škole, čiže v podstate celé moje štúdium som pracovala v tejto firme a osobne cítim akúsi zodpovednosť alebo spoločenskú zodpovednosť voči komunite, ktorá mi dala vzdelanie, ktorá mi dala príležitosti a vychovala ma, aby som jej niečo vrátila. A to nie len ja, ale máme tím, tam som taký projektový tím ľudí, ktorí to cítia tak ako ja. Pracujeme spolu na projektoch, ktoré sa týkajú škôl a sú to ľudia, ktorí sú veľmi, by som to nazvala,
ponorení do tejto spolupráce, proste snažia sa čo najviac vrátiť do komunite, ktorá im niečo dala. U nás pracujú v našom stánku, máme tu veľmi veľa absolventov, máme tu veľa aktuálnych študentov, ktorí pracujú u nás na stáži, ktorí stále a stále prichádzajú s novými nápadmi, ako toto partnerstvo vylepšiť, ako prísť s niečím navyše, s niečím novým. Čiže pre nás je partnerstvo vnútorný vzťah nejaký zo školy. Výborne, ďakujem veľmi pekne. Veľmi nás teší, keď sa naši bývalí študenti, absolventi a teraz zamestnanci nejakej firmy vracajú k nám v pozícii už skúsených odborníkov, či už na prednáškach, alebo v pozícii nejakých mentorov, konzultantov a podobne. To veľmi si to vážime. A aký je pohľad na partnership spoločnosti Tesco? Pani Lozárova, nech sa páči. Ďakujem za otázku. Myslím, že moji predrečníci povedali mnoho tomu celému. Ja asi len dodám, že aby partnerský vzťah alebo ten partnership medzi spoločnosťou a školou mal význam, musia z toho benefitovať obidve strany. To znamená, že musia spoločne rásť. A než iba benefitovať ako prospechovať, ale musia rásť, musí niekde napredovať, musí to dávať obom zmysel. A to všetko musí byť samozrejme postavené na hodnotách, ktoré spomenuli ako predrečníci. To znamená, že dôvera, spolupráca, nejaké nastavenie veci. A určite súhlasím aj s tým, že celkom ako takou až nejakou hodnotovou povinnosťou práve absolventov, ktorí skončili túto školu, ktorí pracujú pre nás, že prídu a vrátia a povedia, že OK, pozrite sa, mňa táto škola posunula tam a tam, toto mi dala a jedným z našich, vy sám viete, že jedným z našich napríklad najväčších predstaviteľov spoločnosti CEO Martin bola práve absolventov tejto fakulty a pre ňu je to úplne prirodzené, úplne normálne, že tu príde, prednášať študentom a tak to ukáže, že toto je cesta, že táto škola vám dáva cestu, ukazuje tú cestu a práve akoby na základe tohto spoločného partnershipu. Veľmi sa tešíme z úspechov našich absolventov, ktorí pokračujú v kariére u vás. Ja by som možno, že na toto všetko nadviazal, teda, že ako vy vnímate pozíciu univerzity v budovaní týchto partnerstiev a ako vnímate takú dobrú spoluprácu univerzity a praxe? Ako by možno takáto spolupráca mala vyzerať a čo by možno, že univerzity mali zlepšiť v tejto spolupráci? Univerzita dáva študentom to teoretické vzdelanie. Tú informáciu alebo ten prístup, kde tie informácie hľadať, ako ich skladať, ako vnímať. A tá spolupráca s tým biznisom alebo takou ďalšou spoločnosťou by mala ukazovať, kde je tá prax, kde je tá reálna uplatniteľnosť všetkých informácií, ktoré dostanú do praxe. A myslím si, že čím viac sa to bude prehlbovať, tým to bude tým študentom dávať väčší zmysel a budú vedieť sami sa potom možno do budúcna lepšie zaradiť. A viac ako keď budú dostanú iba teoretické vedomosti, keď dostanú viac informácií o firme, lebo možno tak, ako mnohí sa dlho hľadali, tak sa mnohí hľadajú ešte cez celú vysokú školu. Ale čím viac v podstate práve akoby sa dostanú do života ďalších firiem, do spolupráci, do toho, že súčasťou toho vzdelávania bude aj nejaké praktické vzdelávanie, alebo povinnosť nejaké absolvovania praxe, príprava nejakého projektu alebo akýmkoľvek spôsobom, tak to im akoby možno ich viac nasmerovalo, ukáže, čo chcú, alebo možno aj čo nechcú mať. Ďakujem veľmi pekne. Simon, ako ty vnímaš pozíciu univerzít v tomto budovaní partnerstiev? Tak pre nás je taká najväčšia hodnota medzi partnershipu univerzity a praxe hlavne v tom, že my ako firma sa snažíme zameriavať sa na reálny dopad. Na to, tak ako spomínala kolegyňa, dať tej škole alebo študentom, či už učiteľom, to, čo má reálnu hodnotu. Napríklad, minulý semester sme organizovali sériu 3 workshopov, volalo sa to Next Gen Bootcamp, a teda 2 workshopy boli zamerané na študentov a jeden bol aj na učiteľov. V tom by som chcela podotknúť, že netreba zabúdať aj na učiteľov, pretože učitelia robia perfektnú prácu. Oni sú fakt odborníkmi priamo z tej teórie, oni stále vytvárajú, ale teda to, čo im my ako firma môžeme ponúknuť, je to navyše, tú skúsenosť z praxe. Čiže vytvorili sme sériu workshopov, kde majú teda študenti aj učitelia možnosť si priamo už vyskúšať tú reálnu skúsenosť. Napríklad škola učí študentov, ako sa dopracovať nejakému výsledku, ako niečo vyrátať, ako nejakú analýzu urobiť. A
A my sme sa snažili týmto workshopom nadviazať na to, tak aby to, čo mu prišli, vedeli aj odprezentovať, pretože to je veľmi dôležité, tak aby to tá druhá strana pochopila, aby to bolo podané efektívne, čiže reálny dopad a teda to je pre nás veľmi dôležité. Veľmi si vážime, že ste zahrnuli do toho projektu vlastne aj učiteľov, pretože ja tiež to považujem za veľmi kľúčové, pretože ak nebudeme vzdelávať učiteľov, pretože aj požiadavky na učiteľov sa neustále menia, navyšujú, tak nebudeme mať ani kvalitných študentov. Takže veľká vďaka za to, že sme mohli byť súčasťou tohto projektu. A ako vníma Nestlé tú spoluprácu s univerzitami, čo je tam kľúčové pre Nestlé? Aby som sa možno neopakoval, ale jednu vec možno ako keby zdôrazním je, že univerzita ako taká má dať naozaj taký ten teoretický základ. Znamená, malo by byť aj záujem študenta sa nejakým spôsobom v rámci nejakej teórie niekam posunúť. A myslím si, že to, čo my sa všetci do toho snažíme vložiť, je práve to, ako tá teória, alebo do akej miery tú teóriu naozaj aplikuje do praxe. Ja, čo si veľmi, veľmi vážim, je, že vy ako univerzita a ako fakulta ste naozaj veľmi otvorení v takéto spolupráci. Možno môj osobný príklad, ja som tiež absolvent tejto fakulty a vlastne do prvej firmy som sa dostal vďaka nejakému podobnému eventu. A možno, čo by som ešte ako keby, aby som to možno aj konkrétne prepojil, tak ja doteraz si spomínam na hodiny štatistiky s pánom docentom Tulovičom, kedy som na tom cviku sedel a rozmýšľal, na čo mi toto kedy bude. A teraz po x rokoch v praxi môžem povedať, že práve vďaka tomu, že som tu nejakým spôsobom dlhé hodiny trávil nad Excelom a analyzoval dáta, tak mňa strašne osobne posunulo v tom, ako som túto teóriu vedel využiť v praxi. Keď som nejakým spôsobom robil nejakú analýzu dát predaja a rozhodoval sa, aká by tá naša stratégia ďalej mala byť. Takže určite je veľmi, veľmi dôležité mať dobré základy tej teórie a potom ich následne vedieť aplikovať do praxe. Možno ešte jedna vec ma taká napadla k tomu partnerstvu a celkovo možno k tomu, kam by sa tá keby univerzita mala posúvať. A myslím si, že je to taká spoločná výzva pre nás obidvoch. Byť do maximálnej možnej miery ako keby flexibilný versus tá doba, ktorú spoločne žijeme. To znamená, my ako firmy potrebujeme a budeme stále potrebovať nových zamestnancov, ktorí sú pripravení do tej súčasnosti, ktorú zažívame, ktorá je strašne veľmi ovplyvňovaná AI a všetkými trendami. A myslím si, že toto je niečo, čo takisto potrebuje univerzita nejakým spôsobom stále na to myslieť a hľadať tú cestu, ako to čo najviac dostať do toho podiemu výučby. Výborne. Peter, tvoj pohľad? No v prvom rade kolega spomínal na hodiny štatistiky, ja na to spomínať nechcem, lebo som to robil mnohokrát, aj skúšku, dúfam, že to žiadny študent nepočul. Ale prepojím to s tým, čo kolega hovoril aj z pohľadu AI a teórie a podobne, lebo dnešní mladí študenti si myslia, že na čo im to AI im všetko povie. A ja keď často mám pred očami svojho 6-ročného syna, ktorý sa mi snaží niečo povedať a nevie, ako to povedať, lebo nemá tú slovnú zásobu a podobne. A takisto to funguje aj s tým AI, že keď chcem niečo od niekoho, musím vedieť, čo vlastne chcem a čo z toho chcem dostať. A na to všetko potrebujem nejakú teóriu vedieť. Ja sám, keď som bol na vysokej škole, som nechápal, na čo mi niektoré veci sú, a teraz mám 40 plus rokov a aj v tejto dobe ma niekedy prekvapí, fakt, pretože som sa učila, toto je to, čo je v tej praxi. Čiže tá teória je veľmi dôležitá, ale čo by mali možno tie univerzity robiť, ja to poviem tak veľmi všeobecne, otvoriť oči študentom. Že opäť to budem hovoriť z vlastnej skúsenosti. Ja keď som končil vysokú školu, tak som si myslel, že si dám oblek, dostanem 60 000 korún slovenských plat a budem sedieť v kancelárii a budú mi nosiť kávičku. No potom som sedel vo Fabii a roznášal som lieky po Pradskom okrese. Takže nevyšlo by to, ale práve to otvorenie očí študentom, ukázanie, čo je prax a prepojenie praxe s teóriou je práve ten partnership univerzít so zamestnávateľmi. To je z môjho pohľadu veľmi dôležité a je to aj príležitosť, a teraz ten benefit, ktorý sme spomínali tu, je to aj benefit pre obe strany, nakoľko budú mať univerzity úspešných študentov a potenciálni zamestnávateľia si vedia vychovať budúcich zamestnancov.
Ďakujem veľmi pekne aj za vaše osobné príklady, vlastne ako univerzita vás formovala, ako na vás vplyvala, pretože myslím si, že je to krásne počuť od úspešných ľudí, ako sa vracajú možno do tých svojich školských čias. Načali sme tu trošku tú tému, čo sa týka zručnosti, schopnosti, skills študentov, absolventov. Možno taká otázka pre vás. Menia sa v zásade aj nejaké požiadavky na trhu práce, menia sa požiadavky na absolventov, na študentov, na zamestnancov. Keby ste mali vypichnúť možno také 3 hlavné zručnosti, schopnosti, ktorými by mal disponovať človek, ktorého by ste si zobrali do týmu. Peter, v tvojom týme, akí by boli ľudia? Som si 100% istý, že mnohých sa budeme všetci zhodovať, ale opäť to poviem tak veľmi zo všeobecného. Zdravý sedliacky rozum, chcenie sa učiť a nepotrebujeme nikoho, kto po absolvovaní vysokej školy má 10-ročnú prax, lebo každý to samozrejme vyzerá to má. Takže chcenie sa učiť, zdravý sedliacky rozum a trošku nadhľad. Možno môj generálny riaditeľ to nerad počuje, keď to vravím manažerom, ktorí sú podo mňou, ale niekde o život je to len robota. A keď má človek trošku nadhľad, tak s úsmevom sa aj veľmi ťažké problémy dajú oveľa ľahšie vyriešiť, ako keby sme stresovali. Úplne súhlasím, ďakujem. Martin, tvoj pohľad na tie 3 kľúčové? Pre mňa to, čo je kľúčové vždycky, keď mám nejaký pohovor s potenciálnym zamestnancom. Prvá vec, čo by som chcel povedať, pre mňa je veľmi zaujímavé hľadať ľudí, v podstate taký ten čistý, nepopísaný papier. To znamená vyslovene študenta. Som možno predstaviteľ veľkého korporátu, ktorý si dokáže tých ľudí vychovať, ale musí mať na to nejaké tie základné predpoklady. Jedna vec je, že veci sa menia, ale ten základ ostáva. To znamená, za mňa prvá jednoznačná vec je takéto pekné slovo, že drive. Že chcem sa učiť, chcem sa vzdelávať, chcem hľadať nové veci, chcem sa rozvíjať. To je to, čo podľa mňa veľa ľuďom, a teda hlavne mladým študentom dokáže otvoriť dvere v tom nejakom ďalšom rozvoji. A to, čo si myslím, ako čo som už možno spomenul, je veľmi dôležitá vec vedieť si nájsť miesto v svojom týme. To znamená, OK, nehľadáme len extrovertov, ale potrebujeme nejakým spôsobom ľudí, ktorí naozaj v rámci týmu dokážu spolupracovať, lebo to je ten spôsob, ako sa dokážeme spoločne posúvať ďalej, keď je nejaký problém, dokážeme si navzájom posunúť, takže je to veľmi pomocné. Je to veľmi dôležitý predpoklad na to, aby ten človek dokázal si to miesto v tej firme nájsť. No a možno tretiu vec, ktorú by som vypichol, a možno, že je trošku viac špecifická pre to dnešné obdobie, technológie začínajú strašne rýchlo hýbať svetom. A to je možno práve tá oblasť, ktorú my možno takej tej, alebo my môžem povedať, my ako firma v takej tej mladej krvi očakávame, že to je možno tá oblasť, ktorej by sme potrebovali v úvodzovkách čo najviac pomôcť, pretože tak ako je to nové pre nich, je to nové aj pre nás, ako sme všetci na takej tej rovnej alebo základnej štartovacej čiare alebo spoločnej. Takže myslím si, že to je to, čo dokážu mladí ľudia naozaj veľmi proaktívne priniesť do firmy. Super, ďakujem pekne. To slovenské slovíčko drive je také veľmi používané. Čo drive a IBM? Je to tiež jedna z kľúčových požiadaviek, alebo sú tam nejaké iné? Samozrejme, ja absolútne súhlasím s tým, čo povedali kolegovia, ale ja premostím na tú poslednú vec, ktorú tuto pán kolega hovoril, že AI, a teda nová doba. Ja si osobne myslím, že pre nás, alebo pre našu firmu je dôležité tejto oblasti kritické myslenie, pretože mladí ľudia majú prístup k informáciám, AI dokáže vypať hocičo, ale to kritické myslenie, vedieť s tými informáciami, ktoré to AI vypluje, narábať, je pre nás veľmi dôležité. A nie len to, tímová spolupráca, ale poviem príklad, minulý týždeň sme mali workshop, ktorý sme organizovali spolu s Junior Achievementom, čiže strednej školy, spolu s vysokou školou, čiže študenti z vysokej školy a praxmi. Čiže stretlo sa 40 top študentov zo stredných škôl u nás vo firme, ktorí boli pomiešaní, predtým sa nikdy nevideli. Študenti vysokej školy mali jednu úlohu – mentorovať tieto týmy. Predtým dostali teda od nás ale školenie, ako to majú robiť. Teória bola jedna vec, veľmi jednoduchá, naučili sa. Problém bola prax. Prišli na to, že
tí študenti sú každý jeden úplne inej povahy. A toto bolo veľmi ťažké pre nich narábať s tým, boli šokovaní z toho, a čo mám robiť teraz, a ako sa mám zachovať. Teória je jedna vec, ale čo mám s nimi robiť, veď každý je iný, oni to chcú inak povedať. A toto je presne to, čo je dôležité. Vedieť pre lídra, alebo teda pre lídrov, čo vychováva táto univerzita, alebo táto fakulta manažmentu, manažérov budúcich, vedieť, pracovať v tíme a pracovať s tímom. A ďalšia veľmi dôležitá vlastnosť je adaptibilita, pretože dnešný svet sa mení tak extrémne rýchlo, že schopnosť prispôsobiť sa týmto zmenám u nás väčšinou dokážu tie mladšie ročníky, čiže toto je veľmi dôležité. Super, ďakujem veľmi pekne. Nech sa páči, pani Vozárová, váš pohľad. Ďakujem, bude možno ťažko ešte doplňať niečo, lebo presne som chcela ja spomenúť, že kritické myslenie je jedno z absolútne najdôležitejších vlastností teraz, ktoré myslím, že aj tá škola by mala trošičku začať pripravovať študentov na to, lebo informácií máme až priveľa, pretože študenti majú priveľa, je pretlak, ale vyťahuť z nich to podstatné, to dôležité, to správne je náročné a tam to kritické myslenie je dôležité. Ale teda, okrem toho, čo tu bolo povedané, my máme za to, že zvedavosť je strašne dôležitá pre prax, to znamená, že potom prináša spolu so zvedavosťou ide kreativita. Takže ak ma niečo zaujíma, tak rozmýšľam nad tým, ako tie veci urobiť inak, lepšie a možno prospešnejšie. Čiže zvedavosť, flexibilita tu bola spomenutá a rovnako prispôsobiť sa zmene. Lebo ten svet ide tak strašne rýchlo, že my sa musíme proste všetci adaptovať. Ak kto nie, tak proste možno má ťažko v tom živote sa prispôsobiť, či v práci alebo v osobnom živote. Čiže tá flexibilita a tým, že sme my retailový biznis, ja nesmiem zabudnúť na to najdôležitejšie pre nás, to je zákazníka. To znamená, že kdokoľvek alebo každý, kto ide pracovať do biznisu, kde je zákazník, a ja myslím, že v každom biznise je na konci dňa zákazník, lebo ten tvorí v podstate, odkrží chce získať všetko tých spoločností. Musí mať orientáciu na zákazníka, musí vedieť, že to, čo robí, mu dáva zmysel nie pre ňu, iba pre firmu, ale pre toho zákazníka. A myslím, že tá schopnosť pracovať v tíme, už bola spomenutá, lebo individualisti to majú v živote ťažké, ako spoločnosti sú nastavené ako tímové skupiny. Veľmi pekne ďakujem. Žijeme v dynamickom prostredí, kde sa neustále niečo mení a myslím si, že je veľmi dôležitou vlastnosťou možno aj taká odvaha, nebáť sa skúšať možno niečo nové. A preto ja sa aj pýtam našich študentov, ktorí sú tu, že či majú odvahu položiť nejakú otázku našim hosťom. Máme nejakú otázku? No. Ak by ste robili nejaký pohovor s absolventmi, čiže vieme, že každý deň je čím ďaleko viac, tak aký nejaký atribút by u vás najviac figuroval, že prečo práve z toho radu všetkých absolventov? Ďakujem veľmi pekne za otázku. Na koho to bola otázka, alebo na všetkých? Tak nech sa páči, v skratke, môžete sa vyjadriť. Mám mikrofón ja v ruky, tak začnem. Niečo, čo mňa zaujíma, som vlastne aj spomenula, v tom tým, že často aj robím pohovory na mladých ľudí alebo na manažerov prevádzov. Mňa u tých mladých ľudí zaujíma, alebo teda celkovo si všimám to, že tí ľudia majú nejakú prax za sebou. To znamená, že nie sú, že majú pocit, chápu, čo znamená prax, čo znamená práca, že sa niekde hľadali v živote. Takže toto je jedna z tých atribútov, ktoré ja si všímam, že v podstate niekde už sa chceli umiestniť a nebrali to iba tak, že čo chodíme do školy, to ešte nepotrebujem. A pre mňa je dôležitá tá časť, v podstate tá časť, ktorú som veľa, tá zvedavosť, tá záujem, to znamená, že rozmýšľajú nejakým spôsobom ďalej, ako veci meniť, ako ich prinášať. A ako ich v podstate potom možno akoby vôbec realizovať. A potom je dôležité to, čo som hovorila, orientácia na zákazníka. To znamená, že keď v tých svojich odpovediach majú stále niekde na mysli, za nás niekde zákazníka, že hovoria o tom, že nie iba ja, nie iba môj tým, ale niekde aj ten vyšší princíp. A to znamená, že zákazník a v neposlednom rade, ak rozmýšľajú ešte trošičku aj environmentálne, to znamená, že hovoria o nejakých komunitách a o tom, že treba v podstate ten svet troška meniť a mať vedľa seba ľudí, ktorí sú rôzni rodiny, teda jednotliví. Ďakujem pekne, nech sa páči.
Tak, u nás to taký jednoduchý pohovor nie je, a hlavne študenti. U nás si pozývame študentov na celodenné assessment centra, kde ich v podstate hodnotíme nielen z jedného pohľadu, ale teda z viacerých kategórií. Čiže sledujeme hlavne, ako vedia sa správať v tíme, aké majú teda tie teoretické základy alebo tie analytické schopnosti zo školy, či už sledujeme úlohy z Excelu, z finančnej gramotnosti, ako vedia negociovať, ako sa vedia predať. Ale teda keď mám povedať, že jednu vlastnosť, tak by som asi povedala vytrvalosť, pretože to je teda dôležité. Ďakujem veľmi pekne. Martin, tvoj pohľad, možno ako prebieha taký výberový proces? V podstate u nás sa snažíme ponúkať študentom pozíciu v tréningu, na ktorú väčšinou vyberáme študentov niekde okolo 3., 4., 5. ročníka. A jedna z prvých vecí, ktorú si všimnem, možno že aj predtým, ako ten človek príde, je, možno zopakujem to, čo ste vraveli, je to, čo ten študent už možno za sebou má. Stále je to študent, ale už má za sebou nejaké obdobie, kedy mal možnosť prejaviť nejakú vôľu sa niekam posunúť, hej? To znamená zapojiť sa do nejakého projektu, možno mať nejakú prax. Čiže človek už trošku začne vnímať, že ten človek má ten drive, ako som spomínal, a že sa chce niekde posunúť, že chce. To je ten základ, lebo na tom sa dá stavať ďalej. Väčšinou od nás ľudia majú dopredu nejaké zadanie, ktoré majú vypracovať, v rámci ktorého už človek vidí nejakú kreatívu, nejaké kritické myslenie, ako sa na veci pozerá. Takže to sú možno také prvé veci, prvé momenty, ktoré ja nejakým spôsobom sa snažím vnímať. No a potom v rámci toho pohovoru do určitej miery sa snažím viesť ten rozhovor, aby som zistil, do akej miery ten človek dokáže byť kompatibilný s týmom. Je to veľmi dôležitá vec v rámci také veľkej korporácie, takže to sú také možno kľúčové veci, na ktoré sa pozrieme. Výborne, a ako je to v Amazone? Takisto ako u kolegov, ale keďže sa bavíme o partnerstve s univerzitou a pohovormi so študentami, čiže potenciálnymi zamestnancami, tímovosť je veľmi dôležitá, bolo to tu povedané, ale pre nás v Amazone a myslím, že pre všetkých je veľmi dôležité, aby človek vedel predať aj samého seba. Aby si stál za svojimi rozhodnutiami a za krokmi, ktoré urobil, a nie len v praxi, ale takisto aj počas štúdia. Počas štúdia je mnoho kritických situácií, kedy musíme improvizovať, kedy musíme na meškajúcu skúšku sa pripraviť, alebo stratili sme skripta a podobne. Všetko sú situácie, ktoré sa potom aj pretransformujú nejak do toho pracovného života a musíme vedieť reagovať hneď a dávať rozhodnutia. Čiže my aj v rámci pohovorov očakávame od kandidátov, že budú vedieť seba predať, budú nám vedieť dať príklady, ako reagovali, čo urobili, aký to malo výsledok, aký to malo benefit a podobne. Samozrejme, my formou nejakých behaviorálnych otázok si vieme preveriť pravdivosť týchto tvrdení, ale to je možno aj doplnenie tej prvej otázky, čo si sa pýtal, čo by mali univerzity robiť. Z môjho pohľadu sa dneska mladí ľudia hanbia pochváliť sa. My preto aj v Amazone oslavujeme každý nejaký success, niečo, čo sa podarilo. A jednoducho treba sa vedieť pochváliť, treba vedieť povedať, čo som spravil, čo som rozhodol, čo som tým získal a čo som urobil ja, aj keď v rámci týmu. Možno som podporil tým nejak, bol som tým hnacím koňom toho týmu, prišiel som s nejakou myšlienkou, ale spravil som to ja. OK, tak keď sa treba pochváliť, tak sa kľudne pochvál. Čo sa ti za posledný týždeň tak podarilo? No. Posledný týždeň, no bohužiaľ som bol málo v práci, lebo som bol doma so synom, ale tak vyzdravel. Ale keď nad tým premýšľam, tak bude to posledných pár týždňov, ale pred týždňom som ukončil projekt zmeny layoutu jedného oddelenia, ktoré má na starosti zariadenie Amazonu. Plánoval som investíciu okolo 100 000 eur, podarilo sa mi to urobiť za 65 000 s tým, že som navýšil kapacitu alebo využitie kapacity daného oddelenia o 40%. Čiže toto považujem za veľký úspech a možno to teraz pretransformujem do toho, čo som vravel pred chvíľou. Nerobil som to ja. Ja som prišiel s myšlienkou, urobil som k tomu plán nákladov, vydiskutoval som to s americkým vedením a potom tam boli ale manažeri a team lídri, ktorí na to fyzicky pracovali, ktorí do toho zapájali ostatných ľudí, náš inžiniering a podobne. Čiže ja som mal myšlienku, ja som zariadil všetky
potrebné veci okolo toho, ale niekto iný to urobil. Hej? Čiže podarilo sa mi namotivovať tým ľudí, podarilo sa mi to dotiahnuť dokonca v 9 týždňoch voči plánovaným 15. Si možno vraví, že zle som plánoval, nie? Mal som šikovný tým. Blahoželám k tomu skvelému úspechu a nech sa ti aj naďalej darí. No a na záver vás poprosím každého jedného možno taký kratučký odkaz pre našich študentov. Začneme tebou, Peter, možno jedna, dve vety. Nech sa páči. A bude práve pokračovať v tom, čo som teraz hovoril. Nebojte sa. Treba jednoducho skúšať veci. Nikto vás nezabije, keď prídete na pohovor a neúspejete, ale skôr si budete vyčítať veci, ktoré ste neurobili a nie tie, ktoré ste urobili. Čiže je tu teraz veľmi veľa príležitostí sa porozprávať s potenciálnymi zamestnávateľmi. Možno vám na prvý pohľad v prvej diskusii niekto padne do oka a my sme tu práve preto, aby sme sa s vami potom mohli stretnúť osobne, prebrať si detaľnejšie nejaké podmienky prípadnej spolupráce. Preto vravím, nebojte sa, teraz rozhodujete o svojej budúcnosti. Ďakujem veľmi pekne. Odkaz od spoločnosti Nestlé. Tak ja budem pokračovať v Nebojte sa, pretože si myslím, že je to veľmi dôležité. Dneska ten svet naozaj ponúka strašne veľa príležitostí pre mladých ľudí, ktorí sú v tej fáze, alebo možno končia tú fázu tej teoretickej prípravy a vstupujú do tej školy života, ako sa vraví. A myslím si, že využiť presne takú príležitosť, ako dneska majú, porozprávať sa s nami všetkými a možno ak ste vo fáze, že sa hľadáte alebo neviete, čo možno pre vás do budúcna bude zaujímavé alebo čo bude ten váš smer, treba skúšať, treba hľadať. Myslím si, že tých príležitostí a nejakých krátkodobých praxí alebo projektov v rámci firiem dneska neurekom. A myslím si, že firmy jednoznačne vás len budú chcieť. Takže treba si hľadať to svoje miesto, treba skúšať. Myslím si, že naozaj je nás tu naozaj aj dneska veľa, ktorí máme záujem o to, máme pomôcť a nájsť tú cestu do budúcna. Ďakujem veľmi pekne. Simonka, neboj sa a povedz nám teraz odkaz od spoločnosti IBM pre našich študentov. Ja absolútne súhlasím s tým, čo tu bolo povedané, ale ja by som chcela povedať, že škola robí perfektnú prácu, poskytuje študentom veľa, snaží sa, zoháňa tie partnerstva, proste robiť nejaké projekty. A ja by som chcela posmeriť študentov, aby využili tú školu na maximum, pretože škola sa snaží. My ako firmy spolupracujeme so školou, snažíme sa rozvíjať tú školu, ale ide to cez profesorov. A ja by som chcela tých študentov nejakým spôsobom namotivovať, aby viac využili to, čo im tá škola ponúka, aby sa zapájali do všetkých projektov, pretože to je to, čo im do praxe vie dať proste veľa. Pretože firmy prichádzajú do školy cez projekty a teda študenti, využívajte to určite a súhlasím, čo povedali kolegovia. Ďakujem veľmi pekne a záverečný odkaz od spoločnosti Tesco. Ďakujem, ja tam viažem na to pekné, že nebojte sa byť zvedaví, nebojte sa skúšať a hľadať sami seba v tej práci. A určite každá spoločnosť má to svoje a to je skvelé. Ja myslím, že keď ja som končila školu, takéto príležitosti som nemala. Čiže je to skvelé, tie školy teraz robia, že dokážu takto priblížiť tú spoločnosť študentom, že ten študent nemusí za tou spoločnosťou, takže to je ale úplne luxus podľa mňa, čo študenti teraz majú, takže naozaj využite to všetci naplno. A teda, aby som uzavrala za nás, za našu spoločnosť, my ponúkame veľmi široké portfólio možností. Teda od obchodu až po naozaj centrálnu kanceláriu a distribúciu, lebo sme absolútne ten záber je obrovský. A to na každý si, aby ten absolvent si má možnosť vyskúšať naozaj čokoľvek z toho, čo chce. A pre nás je stále prioritou dávať priestor alebo možnosti už ľuďom, ktorí sú u nás. To znamená, že ten kariérny ráz je najskôr interný, až tak potom externý. Čiže tých príležitostí je mnoho veľa, to ak sa nenajdu tu, tak sa môžu nájsť niekde inde. Preto hovorím, nebojte sa, buďte zvedaví, skúšajte tie veci a my sme tu pre vás, aby nám vysvetlili maximálne, čo vieme vám vysvetliť a podať a vysvetliť, aby ste to potom mali v živote jednoduchšie, keď to rozhodovanie príde. Ďakujem za tú príležitosť. Ďakujeme aj my veľmi pekne. Nebojte sa, to už hovoril pápež Jan Pavol II, ak sa nemýlim. Takže nebojme sa a spoločne vykročme teda v ústretí novým príležitostiam.
Ďakujem vám veľmi pekne, že ste prijali pozvanie do tejto našej panelovej diskusie. Bolo mi cťou to moderovať. Veľmi si vážim to naše partnerstvo, ktoré vytvárame medzi fakultou a vašimi spoločnosťami. Pevne verím, že to partnerstvo bude pretrvávať a bude sa ďalej rozvíjať v prospech samozrejme našich študentov, ktorí budú neskôr vašimi skvelými zamestnancami a budú mať úspešnú kariéru. Ďakujem veľmi pekne, všetko dobré.